No, treba len veriť, že existujú nejaké nežné bytosti, ktoré sa na to zajtrajšie šíbanie a oblievanie tešia, minimálne aspoň v počte jeden kus. No ale poďme ďalej. Nie je to tak dávno, čo museli Slováci napríklad pri stavbe domu vystačiť s vlastnými silami. Povestné kutilstvo sa však určite nevytratilo. Teraz vám ukážeme, že Našinci si vedia vlastnými rukami postaviť nielen dom, ale aj funkčný letecký simulátor. Tak toto, čo vidíte, nie je obrnený transporter, ale trenažer Boeingu 777, postavený, tak povediac, v obývačke. Norbert Čano túžil byť od malička pilotom, zdravotné problémy ho však od toho odradili. Vášeň k lietadlám ho však priviedla k virtuálnemu lietaniu. Aby však bolo dokonalé, po rôznych peripetiach sa rozhodol postaviť skutočný kokpit Boeingu 777. Ten, hoc dnes ešte rozostávaný, slúži na tréning aj skutočným pilotom. Stal som sa Rušnovičom, ale stále ma zaujímala aj letecká, aj lodná doprava všeobecne. My sme si počas našej návštevy centra voľného času v Šamoríne, kde sa tento skvost rodí, zalietali nad Tatrami. Každú páčku či ovládač si Norbert vyrobil sám, ako vraví svojpomocne, z hliníka, plastov a samozrejme počítačovej techniky. Aj tieto tlačítka, všetko je vyrobené ručne, na kolene. Norbert šťastnú letovú prevádzku tvrdia, od zostávači by vedeli v kritickej chvíli zaskočiť za svojich reálnych kolegov. Stále tam chýbajú tie skutočné fyzické sily, ktoré necítime. Šuška, televízia Joj.